Je tu ďalší diel série Rondogo Quiz, mám 5 životov, 6 nápoved, žiadne platné uplynenie a som v novom kole, zatiaľ nekonečné miesto. Stačí jeden bod a posuniem sa v rebríčku. Aké mesto neleží v Európe? Toto. V ktorých rokoch prebiehala na území Európy druhá svetová vojna? 39-45. Ako sa nazýva spôsob rozmnožovania živočíchov spojený s kladením vajec? Vajec radosť. Dobre. Získali sme nápovedu. A koľko treba? Sa to zmenilo. 46 bodov, aby sme dostali do striebornej úrovne. To by som mohol dosiahnuť. Ktorý minerál je podľa Mohsovej stupnice tvrdosti najmäkší? Mastenec. Kde sa nachádza Národný park Kruger? No to neviem, ale podľa názvu by som dal Južná Afrika. Pozrieme si. Je to tak, taký nemecký, holandský názov sa mi to zdal. Kedy vznikol prvý samostatný československý štát? 28. októbra 1918. Kde nenájdete vitamín D? V ovoci. Prvý sviatok vianočný sa inak nazýva Boží hod. Král Karol IV. Bol pokrstený ako Václav. Čím sa zaoberá lingvistika jazykmi? Vo filme Vesničková stredisková si jednu z hlavných úloh zahral Marian Labuda. Šofér osobného auta. C-čko. B-čko. Vidieť, že nemám auto. Denný limit úloh. Ostrov Korzika spadá pod správu. Že by Francúzska. Ako sa nazýva opak derniéry? Premiéra. Ktorý obrázok chýba. Bude tam spodok kvetu tento, že by trojka, pasuje mi trojka. Ako sa volala prvá knižná publikácia Lasica a Satinského? Bolo nás 11. Nečakanie na Godota. Tak, výnimočná chyba ostatných účastníkov, nečakanie na Godota. V ktorej krajine končí slávna podnická cesta do mesta Santiago de Compostela v Španielsku? Ktoré mesto je spojené s Leonardom da Vinciom? Florencia. Václav Jebavý, to bol otokár Březina. Je oficiálne sídlo britského premiéra. Toto 10. Downing Street číslo 10. Koľko bodov je na dvoch hracích kockách? Je 6, 1 to je 7, 5, 2 to je 7, 4, 21 krát 2, 42. Ktoré z miest nie je hlavné? Petrohrad nie je hlavné mesto. Dendrológia, nauka o drevinách. Knie Krstný otec je popisovaný osud, že by Corleone. Čo bude na miesto otázka? 7, 21, to je 28.
11, 11 to už nepasuje. 7 krát 3 je 21. Ale možno by tam bol stále súčet. 28 plus 11 je 39. 40, 50, 57, 60, 71, to je až 92. Takže súčet mi tam nejako nejde. Čo by to mohlo byť? Prečo tieto čísla 44, 45, 46? Deliteľné jedenáctimi. Že by číslo, ktoré je deliteľné jedenáctimi. Aj siedmimi. Aj štrnáctimi. No jedenáctimi je deliteľné 44. Napovedy, to použijem potom hlasovanie. 44. No, netuším, dám napovedu. 46, kaže vraj. Prečo? 46. Keď sčítam toto, 11 plus 7 je 18. 18 plus 28 je 46. No to je pravda. A z tejto strany je to koľko? 32 plus 14 je 46. 46, 46. Mohlo by to byť kvôli tomu. Polovička je 46, polovička je 46. Zasiaľ som denný limit, úroveň stále bronzová.